Prebali chotiť ženám. So tak ja myslím, že z titulkov niektorých nemenovaných novín a plátkov, kde som dostal pomenovanie romantický rocker, tak no, v podstate sedí, aj keď teda nie som iba romantický rocker, som aj na tvrdšie veci, ale v pohode, stotožňujem sa s týmto názvom, romantický rocker, sedí mi to. Myslím si, že super sa neovplyvnila moje vzťahy so ženami, alebo s nejakými slečnami. Myslím, že nie. Alebo si to iba nevšímam, ale skôr asi nie. Myslím si, že som zamilovaný, na druhej strane si myslím, že povedať, že som zamilovaný, nestačí na to, aby človek naozaj zamilovaný bol. Myslím si, že štvrté, že to človek musí prejaviť hlavne v skutkoch a nestačí iba slovne hovoriť, pretože slová sú niekedy naozaj veľmi málo na to, aby prejavovali vnútorné pocity človeka. V objati kamarátov sa pripravuješ? Nie, nepustíme. Musíte ho pustiť, on chce spievať. Chceš spievať, Samo? Jasne. Spievať? Peťo, ty si už spieval, nechaj ho. Nechaj ho. Milil som sa v tom, že si romantik. Nie. Emil. Ale bude spievať skladbu You Are So Beautiful, ktorá sa dá veľmi adresne niekomu aj spievať. Bude niekto konkrétny, špeciálny, na koho budeš myslieť? Tak určite všetkým slečnám, mojej priateľke, rodine a všetkým ženám, ktoré sa na to cítia a viem, že ich je veľmi, veľmi veľa. Samozrejme aj tebe. Díky. Samo Tomeček, ktorý slečný spomína na svoj priateľke, ale to nič neznamená. Krásna skladba You Are So Beautiful a Samo Tomeček. Such joy and happiness.
si superstar, lebo pozerám tuto na týchto, predpokladám tvojich kamošov, spolužiakov, už sa majú na hrudi, to už je jasný prejav. You are so beautiful je Joe Cocker, do toho Cockera ti ešte chýba taký trocha ten prepitý hlas, ale aj on bol, predpokladám, niekedy mladý, romantický, taký, ako si dnes ty, takže všetko je pre tebou, si na dobrej ceste. Ďakujem. Starý dobrý Joe Cocker v podaní mladého fantastického Sama Tomečka. Pamätajte si tohoto mladého muža, lebo začína veľkú kariéru. Je to veľký risk vybrať si vždycky Joe Cockera na spievanie. A poviem ti pravdu, nepoznám na Slovensku a v Čechách speváka, ktorý by to zaspieval tak dobre, ako si to predvedol si teraz. A to vám musím povedať, že... že na skúške si to zaspievalo ešte lepšie ako teraz. Ale aj tak vysoký štandard si spevák s veľkým S pre mňa. Ďakujem. Musím teda ísť. Látko! Látko! Veľmi dobré. Veľmi dobré. Znáň vás prekričím. Samuel Tomeček! Ja mám dojem, Samo, že ty si vlastne vyčerpal čas na rozhovor nadĺženým skandovaním a potleskom. Áno, takže už idem. Nie. Tak ja neviem. Pokojne dáme ti, že vyjadri sa. Vyjadrím sa, tak som spokojný. A to ušlo, to vieš. Narodil si sa a rastú ti vlasy, ako si povedal. Áno, minule. No to minule, nie, to už nemôžem. A môžem ešte jeden kompliment, áno. Vieš čo, o kúsok aj lepšie vyzeráš ako Joe Cocker. Oriálne kusisko. Ďakujem. Mýlime sa, nemýlime sa, dúfam. Samuel Tomeček!